Dobrý deň, chcete s nami zarábať na internete? Vstúpte do Afil Profi. Ak už budete náš partner, tak sa tu prihlásite. Teraz sa ideme zaregistrovať. Údaje označené hviezdičkou sú povinné, preto vypíšte, prosím, váš e-mail, heslo zopakujte. Pokiaľ vás niekto do nášho programu odporučil, do tohto políčka zapíšte prosím jeho mailovú adresu. Kontaktné údaje, meno, priezvisko, ulica, mesto alebo obec, poštové smerové číslo a telefón sú povinné. Prosím, oboznámte sa s obchodnými podmienkami. Kliknutím na link si ich môžete prečítať. Potom zaškrtnite tlačítko, že s nimi súhlasíte. A stlačte potvrdenie svojich údajov.